Idem sa z miesta hnúť, ide mi nad tým hlavolamom, ak si hlavu roztrhnúť. Aj s mojím bratom mávam strašné hádky, vždy dlho do noci. Ukončí ich len výkrik matky: nie vám pomoci. Kto je lepší a kto je najlepší? Kto tento spor sporov za nás rozrieši? Kto je lepší a kto je najlepší? Ktorá zo skupín, kto to rozsúdi, rozrieši? V škole to so mnou ide dolu vodou, pred tabulou zlyhávam, cez prestávku bez dôvodov.